Marcel, nebojme sa povedať, že nám Milan priniesol šťastie. Počkaj, Michalovi to stále nedá. Počkaj, lebo... Ale ja som taký šťastný. Počúvaj, že či aj študoval v Čechách možno. Aj študoval v Čechách? Študoval v Čechách. No, aj je muzikant? Je. Že... Fú, a že teraz, by na poslednú chvíľu... Teraz, počkaj, pýta teraz sa Marcel. Veľa športoval, teraz má že urobené telo. Pýta úplne, sa Marcel, že... pýta sa Marcel. Opýtaj... Má strašne športované urobené telo. Je, že veľmi vyšportovaný boli tento postave, chlap. Kto je strašne urobené telo? Janko Jackuliak. Nie, hej. To by bol môj spolužiak. Je to Marianov spolužiak? Áno. A tak potom nemám nič spoločné s ním, fakt. Má takú obľúbenú historku o svojom spoluhráčovi z kapely, ktorý trošku má Tourettov syndrom? Áno? Má. A už sa chytajú, pozri sa, už. Áno, viem, však, už sú tam. My sa poznáme veľmi dobre, veď sme... Tak si ešte posledne v tej tme. A poznám sa ja s jeho manželkou? To ma vôbec nezaujíma. Ale jeho manželku, ešte to tu priznávaj. Pracovne more. No Marcel, daj ide mi to, ide. Janko, tak vy tam jali Jackuliak u nás. Môžeme dole? Neuveríš, ako som sa tešil na to, že to neuhádnete, lebo ja takýchto inkognít veľa nebýva. Lebo naozaj to nie je bolo to na málo. Chápem. Teším vás, chlapci, ahojte. Ahoj, Čeky, tá spolupráca bola ohľadný divadla, a to som povedal, že áno. Áno. Áno, ale na školu si sa nepýtal. Ale to je môj spolužiak, Nero. Jasné. Aký bol Marian študent? Marian fantastický. Ale no a teraz pravdu. Málokrát som ho videl. Ale za to som ti vylepšil topánky. Marian bol typický stredoškolák. Iba v stredu chodil do školy. Nie. A tak pritom aj zostal, nie? Soboty som chodil často. Ale chlapec už je bakalár. Vidíš, ako sa mu zadarilo. 45, ďakujem pekne. Ale začal v 19. Pekne mu to ide. Mnohí vôbec netušia, že ty si veľmi hudobne nadaný chlap, že máte kapelu. Nechcem o tom veľa rozprávať, ale X-Faktor, ale to... A o tom to chcem, že to... Aký bol popud, že vy ste išli do X-Faktoru? Ja som bol 12 rokov v Mestskom divadle Brno a tam sme mali takú partičku chalanov, kamaráti a sme robili beatbox a také proste šialené scénky a Lukáš Kantor, veľmi nadaný taký klavirista, aj muzikant celkovo, aj herec, tak on ho zahlasí. Počúvaj, že v sobotu je veľký konkurs na X-Faktora, ja hovorím, to je čo? Ale že to je taká súťaž v televízii, že poďme tam chalani šiesti, tak sme sa vybrali, urobili sme tam scénku a skončili sme tretí. Nech sa páči. No a potom sme 2 roky skladali, robili a lietali po Čechách, aj na Slovensku sme mali koncerty a po 2 roku sme sa tak rozišli, no. Tak to funguje tá súťaž, že ako náhle sa tam blísneš, tak potom sa to rozbieha celé? Tak zaujali sme, lebo my sme nerobili len hudbu, ale aj scénky k tomu. Vlastne naše celé koncertné vystúpenie bolo jedno divadelné predstavenie. Čiže to ľudí zaujalo a tým pádom sme mali prácu. Študoval si v Brne, ak sa nemýlim? Áno, áno. Tam musíš v češtine, tam sa nedá po slovensky. A nemali Češi problém s prízvukom, alebo si ho úplne počas štúdia odstránil? Nie, to som sa trápil, bože môj. Áno? Áno, kým som na to prišiel, vlastne ešte aj teraz trochu niekedy, to človek musí získať do seba taký nadhľad v tom. Ale ja som sa trápil na tej vysokej škole, jasné, že potom som bol v Mestskom divadle v Brne, tam mali tiež problém. Potom som bol v Národnom divadle v Brne a tam som počúval vždy takto zozadu, hrej Slováku, vole, hrej. Ďalej hrej, rýchle jede mi tramvaj. Takže asi tak. No, ale potom postupne som tak získal nejaký nadhľad a dostalo sa mi to do pusy. Ale a nestáva sa ti, že potom to prenášaš na Slovensko? Samozrejme, keď som pôsobil dlho v Čechách a prišiel som natáčiť na Slovensko, tak mi režisér hovorí, že počúvaj, že ty máš český prízvuk v tej slovenčine. No a viem, no. A potom som prišiel do Brna, do divadla a hovoril večer mi hovorí, že ty máš slovenský prízvuk zase v tej češtine. A ja si hovorím, tak čo ja si mám otvoriť v Břeclavi divadlo? Aby mi rozumel, či sa tam súkromné divadlo otvorí. S colníkmi, normálne. A ja som ťa často videl v takých pozíciách, takých tých negatívnych. Tak stačí sa pozrieť na moju tvár, tak sympatia z toho veľmi nejde. Popravde, tá vysnutá brada, to je magnet na kameru. Ale väčšinou, čiže tak 99% na kameru stvárňujem záporné postavy. Aj tento rok samé záporné postavy, dáme masový vrah, povedzme. Te robí to zlobu potom v civilnom živote? Tak keď v seriáli mlátite Danu Morávkovú 2 sezóny a robíte zlé veci, tak chodíte potom po hlavnom nádraží v Prahe k šiltovkov a v okuliároch. Chcem sa opýtať, môže hrať vegán masového vraha? Môže. Ale s tými prízvukmi taký starý detský vtip, že ide Pražák po strave, a pýta sa, prosím vás, nevíte, jak se odsaď dostanu do středu města?
A Ostravák hovorí, tož s tým lepším zvukem živý do centra nedojedeš. Hej, ja poznám podľa prízvuku aj tak, ako sa zrazia dve auta. Jedno má pražskú značku, jednu bratislavskú a šoferiové. Ta ty, co si zrobil? Bratislavský šoferové, ta neznám. Tak vybavíme, že by dobre bolo. Že by dobre bolo. To je ešte taký frostným prízvukom, že v Brne na Zelenom námestí pije turista z kašny vodu. Domáci říká, ale ty vole, nepij to, vole, nepij to, vole. Lidi do toho blijo a psi do toho chčijo, vole, nepij to, vole. On se tak, cože? Ty vole, pij to pomalu, je to studený. Jan Jackuliak, náš tajný host. Janko, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. No a samozrejme, ďakujeme veľmi pekne aj vám za priazeň, potlesk, opäť tak, ako na úvod patrí aj pre vás. Verím, že sa vidíme na budúce. Pekný večer. Dobrý deň, aj vy ste tu? Nie je horšia otázka. Prepáčte, aj vy cestujete týmto vlakom? Nie. Tiež do Bratislavy? Tiež do Bratislavy. Môj správca kosil areál, správkyňa na ňo kričí. On hovorí, nepočujem ťa, Alenka. Tak zase na ňo kričí, vypol kosačku, prišiel. Čo si chcela, Alenka? Kosíš? Toto si dáme. A on čo? Aké si mal vysvedčenie? Jednu trojku, no to je dobré. Hovorím, schovanie, ostatné štyrky.